Na Slovensku sa za posledné týždne diali okrem novely trestného zákona aj veselšie veci. Tak napríklad, nový šéf TANAPu musel odísť, keďže vysvitlo, že je to odsúdený pýtliak. Romana Tabak sa priznala, že v New Yorku stretla diabla. Podľa nej to bol veľmi sexy muž, sľúbil jej slávu aj peniaze, ale ona ich odmietla. Diabla na Rušnej ulici samozrejme nik iný okrem nej nevidel. Igor Matovič svoju prezidentskú kandidatúru prirovnal k bobkovému listu, ktorý síce nikto nemusí, ale bez neho by polievka nemala teda tú správnu chuť. No a napokon transplantácia vlasov Borisa Kolára sa vydarila a podľa najnovších správ sa cibulky na jeho hlave uchytili. Gratulujem. Fakt je, že vláda už má za sebou viac ako 100 dní, takže my už môžeme vidieť ten kľúč, akým obsadzuje funkcie. Mm-hmm. Napríklad, potrebujeme nového šéfa riaditeľa Tatranského národného parku. Neviete o niekom odsúdenom za pytliacu? Ja ešte k tej Romane Tabak. Ja no. Si myslím, že keby sa volala TANAP a nie Tabak, tak si, tak si s tým pytliakom ľahko poradí. A prečo chodiť do New Yorku, keď aj tam je propagácia tabaku zakázaná, ale u nás nájde diablo. Takisto. A sexy. Nemusí, lebo tu sú takí diabli a jeden taký diabol, ktorý všetko posľubuje, aj potraviny veľmi lacno. Samozrejme, že okrem cibuliek, ktoré sa prichytia niekomu na hlavu, no, ale presne, no. Tie budú, keby ste ich vytrhli, tak veľa zaplatiť. Ten pytliak, ja som počul, ale že on odišiel zo zdravotných príčin. On údajne dostal vlka. Počujte, vy sa smejete, ale podľa mňa situácia je vážna. Počujte, naozaj no. Situácia je vážna. Igor Matovič chce byť bobkový list. Akože vedeli sme, že nie je na tom najlepšie. To si povedzme na úvod. Ale že je na tom takto zle, to, že ako keby, že už na to sme viacerí sme nečakali. Ja si myslím, že, a odporúčajú to viacerí odborníci na tieto veci, že v prvom rade s týmito ľuďmi treba hrať tú hru. Že naozaj im dávať návod, že sú tým, čím sú byť v tomto prípade bobkovým listom. Bude to náročné najmä pre moderátorku pri oslovovaní, lebo vážený pán bobkový list. Ale podľa mňa už teraz by sa mali aj ostatní prezidentskí kandidáti dohodnúť, že kým budú v tej záhradke predvolebných debát. Vieš, no, že predstavte si, že taký Pellegrini bude ten podrž majoránka. Vieš, Ivan Korčok bude oregano, Andrej Danko bude cibuľa, lebo presne vieme, trošku sa otvoria, už všetci plačeme. A Harabin bude Petr Žlen. Aby ste vedeli. A aj tak to nedopadne dobre, lebo všetci vieme, že aj keď nám on rozpráva, Igor, že bobkový list, my všetci vieme, že on túži byť ten figový list. Lebo viete, kde ho ten Adam mal? Na tangáčoch. Neexistuje tak veľký figový list, ktorý by zakrl všetky Igorové chujiny. Ja mne napadlo, že konečne viem, že teda keď ten Matovič sa vidí ako bobkový list, no tak ja s tým súhlasím, možno nie úplne s tým listom, ale určite je bobok. A konečne mi dáva zmysel, keď bol vo vláde s tým krajčím, to bol bob a bobok. Každé jedno riešenie ako od kúzelníka po kustóna. A väčšina škoda, že nakoniec nešli do toho klobúka a nešli potom úplne niekam inám. Mi samo trošku vyfúkol, lebo táto naša politická scéna naozaj to je niečo neuveriteľné. Mne sa udiela taká zvláštna vec, že som pred pár dňami varila fazuľovicu a si hovorím, furt dačo tam chýba a ku koncu si hovorím, však bobkov list pre Boha, tak som tak, samozrejme to hneď malo inú chuť. A to isté sa mi stalo v deň, keď sa mohli prihlásiť poslední kandidáti,
na prezidenta, hej, že celý deň už sa večer zotmelo sa všetko. A ja hovorím, fúr, dačo chýba medzi tých kandidátov. Niekto ešte niečo. A prišiel ten Matovič, ten Bobkov list. Nakoniec, tesne, tuším, poslednú hodinu, alebo čo. Len neviem, či táto politická polievka, títo kandidáti, či to už nie je trošku prechutené, lebo Danko, Harabin, Kotleba, Matovič. Podľa mňa je Bobkov tam už priveľa.